Ahoj, volám sa Michaela, som O2 Guru a dnes sa spoločne pozrieme na smartfón Lumia 735. Lumie majú ľahko rozpoznateľný dizajn. Oblé hrany, zadný kryt z pevného, no ľahkého polikarbonátu a veľký displej. Lumia 735 ho má ešte o kusok väčší. Tento model totiž nemá tlačidlá na spodnej hrane a telefón tak ovládate cez plne dotykovú 4,7-palcovú obrazovku. To oceníte, keď budete pozerať videá vo Full HD kvalite alebo pracovať s dokumentami v niektorej z aplikácií balíka Office. Prístup k nemu je príjemný benefit všetkých Windows Phone telefónov. Samozrejmosťou je zadný fotoaparát s rozlíšením 6,7 megapixelov. Na mňa však urobila dojem predná širokouhlá kamera s rozlíšením 5 megapixelov a možnosťou natáčania videí vo Full HD rozlíšení. Navyše ňou urobíte vážne dobré selfie fotky. V telefóne je aj aplikácia Lumia Selfie, kde si snímku ďalej upravíte a preženiete rôznymi filtrami. Na takto vyladené fotky máte k dispozícii 8 GB pamäte, rozšíriteľnej o ďalších 128 GB prostredníctvom microSD karty. Nemusíte sa však spoliehať len na to. Užívatelia Microsoft systémov majú k dispozícii cloudové úložisko OneDrive. Alebo po slovensky, tým, že máte Lumiu, máte na internete k dispozícii chlievik, ktorý je iba váš. Prístup doň ste získali automaticky registráciou svojho Microsoft konta pri prvom zapnutí telefónu. Je chránený heslom, vyzerá takto a dostanete sa doň len vy. Takže si môžete bez obav kliknúť na automatické zálohovanie vašich fotiek z telefónu. Šikovné je, že do OneDrive sa viete prihlásiť nielen z telefónu, ale z akéhokoľvek počítača, tabletu alebo notebooku. Uložiť si tam teda môžete aj videá či pracovné dokumenty. Na cloud sa zmestí 15 GB dát, čo je v prepočte veľmi, veľmi veľa selfie fotiek. Lumia 735 je skvelý smartfón s množstvom skvelých aplikácií, rýchlým štvorjadrovým procesorom a možnosťou pripojenia na najrýchlejšiu 4G sieť. Beží na najnovšom operačnom systéme Windows Phone 8.1 verzie Denim. Je to skvelý mobil nielen na prácu, ale aj voľný čas. Lumiu 735 nájdete u nás v O2 e-shope alebo sa zastavte v ktorejkoľvek O2 predajni. Majte sa krásne!